Tento mostík síce potreboval opravu, ale myslím, že v žiadnom nie v takom smere, ako bol vyhotovený, že sa po ňom nedá chodiť. Tá podlaha je nevyhovujúca jednak telesne postihnutým občanom, ktorí sú odkázaní na bakulku, na barle, ženám na vysokých opätkoch, nevidiacim, ktorí používajú bielu palicu a samozrejme zvieratám, ktoré po takomto niečom nevedia prejsť. Nie je to podľa žiadnej normy, pretože ten mostík ani keď sme ho hľadali, vlastne v majetku nikdy neexistoval, ale fyzicky existoval. Takže ja sa neviem vracať k tomu, čo tu bolo v minulosti, čo nebolo. Lebo potom by sme mohli začať ďalej na základe tej pripomienky. Bol znesený dotaz, že či ten mostík, ktorý je v havarijnom stave, buď ho odstránime, pretože nikdy toto nebol žiaden oficiálny chodník. V minulosti za bývalé MNV sa to tam zrealizovalo, bolo to vybavené. To znamená, že to nenadväzuje ani na druhej strane toho chodníka, na jednej strane ulica Bystrická, hej, na druhej strane to nenadväzuje na žiaden chodník. Takže ten pán, keď bude pokračovať v tomto, keby sme to hneď spravili, ako by to on povedal, že malo by to byť, tak znovu príde, že tam to jednoducho nesplňa žiadne štandardy, pretože tam takisto telesne postihnutý, lebo viete, aké sú tam výmoly, tam jazdí autá, nie je to spevnené. A naviac to je cesta ku garážam, z tej druhej strany to nie je žiaden prístup na ďalší chodník. Nikdy oficiálne tento prístup tam nebol. Takže, ja postavím tak otázku, keď toto bolo len ako riešenie a aktivita nejakých ľudí v akcii Z, ale tí ľudia sa na to zvykli a naučili sa. Tak je ten stav lepší, alebo nie je ten stav lepší? Ja neviem, či je kritérium bezpečnosti možno toho človeka rozhodujúce, alebo možno bezpečnosti psíka, alebo neviem koho. Ja si myslím, keďže toto nikdy oficiálne nebol žiaden oficiálny prechod, ktorý by spĺňal nejaké normy, pretože ten pán, keby si spomenul, ako ten vyzeral ten pôvodný, no tak až ten spĺňal tieto normy, tak ako ja už potom neviem. Dokonca mnohí tí, ktorí si to pochvalovali, tak, alebo respektíve požadovali tú opravu, tak si to pochvalovali, že v zime je bezpečnejší, pretože v prípade napadania toho snehu sa nemusí čakať na nejaké úpravy chodníkov a tí prví chodci, ktorí tam sú, tak sú bezpečnejší ako na tých pôvodných. Takže asi tak. No trápi ma vyhodených 60 tisíc za rekonštrukciu tejto časti nášho mesta. Hej, je to zákruta cesty a chodníka pri reštaurácii Papuča z toho dôvodu, že odvodňovací kanál spopod Kalvárii, ktorý bol realizovaný, je z veľkej časti zahrabaný a voda pri dažďoch, snehoch je vyplavovaná spoza garáží na chodník, ktorý je v tom čase zablatený a dá sa povedať z veľkej časti nepoužiteľný. Druhá vec, čo ma trápi na tejto rekonštrukcii, sú nedokončené obrubníky popri chodníkoch, ktoré z časti vybudovali, z časti boli jestvujúce. Takisto stredový trávnik, ktorý bol jestvujúci, je bez obrubníkov, ako keby sa ich to netýkalo, že to bola súčasť stavby. Podľa mňa je to nedokončená stavba a urobená nie rukami a citom, ale by som povedal od s***a. Tretia vec, čo ma trápi, je konkrétne tento nábeh, ktorý je veľmi ostrý, takisto aj tento nábeh, ktorý sa mohol pri rekonštrukcii nejakým spôsobom upraviť, zbrúsiť a spraviť plynule,
Lebo nakoľko, keď sa tu stretnú dve autá, ktoré sa budú musieť obchádzať, alebo pôjde niekto a potkne sa, môže dôjsť k úrazu, k poškodeniu motorového vozidla. Že ako je to správne? Niekde pán prišiel na to, lebo za 60 000 eur, čo tam hovorí, za 60 000 by tam mal ešte lavičky, fontánu, novú kanalizáciu, nové odvodnenie. To nie je odvodnenie od Kalvárie, pretože keby prešiel o kúsok vyššie, tak mesto udržiava odvodnenie celého kopca od Kalvárie popri záhradkárskej kolóny, tej osade. Tam je proste taký rigol, že do pol pása tam vôjdete. Takže toto je len to malé odvodnenie. A čo sa týka nedokončenia tej stavby, predmetom zakázky, a to je o tom, že keby tých 60 000 v rozpočte bolo, tak skutočne tie chodníky budeme mať vyasfaltované, vyobrubníkované všetky. Bol predmetom zakázky, aby sa odstránil nebezpečný úsek, kde bol na jedno motorové vozidlo. Autorizovaný projektant toto projektoval, takže ja neviem, možno, že treba mu požiadať, ja nie som stavbár, treba požiadať, aby pre pozemné komunikácie pani inžinierke zobral niekto diplom, lebo podľa tohto to povolil aj stavebný úrad. Toto bolo predmetom zakázky. Tie obrubníky, ktoré tam hovorí, že to je nedokončené, to vôbec nebolo predmetom rozšírenia cesty, pretože to sú obrubníky na chodníkoch, ktoré tam nikdy predtým neboli. Nikdy tam neboli. Pokiaľ si dobre pamätám ja, a to mne tvrdila aj firma, pretože niekto už s takouto požiadavkou prišiel, prečo tá firma jednoducho na svoje náklady len doložila tieto kúsky tých obrubníkov a ešte kúsok toho asfaltu, ktorý prepojil ten chodník, pretože tam bol nejaký zlý ten asfalt a tam už ďalej bol dobrý. Takže keby možno pán sa prišiel opýtať, keď sa to realizuje alebo keď sa to pripravuje, že koľko to skutočne stálo, ako ten pán s tým priemyslím, koľko to skutočne stálo, že to stálo 19 441 eur, alebo koľko, neviem, či som povedal tie drobné už, presne, 19 400. To sú tri také cesty, čo povedal tú sumu, pretože ja som sa zhrozil hneď, keď to hovoríš, že za 60 000 takto odvedená práca. Takže predmetom zakázky bolo presne toto. Presne to, o čom hovorím. Proste ten rozšírenie a tým, že sa to rozšírilo, tak sa muselo prerušiť aj osvetlenie. Tieto veci, boli naviac. Trávnatý pás a odvodnenie od Kalvárie, to nie je odvodnenie od Kalvárie. Od Kalvárie je tam úplne iný rigol. Až niekedy bude chcieť, tak môže sa aj tadiaľ prejsť a zistiť, že to je skutočne veľmi veľký rýchlo. Ako proti tomuto. A tie obrubníky sú tak drahé, že ste nemohli tam, ja neviem, tých 40 obrubníkov, teda tých dielcov tam ešte nechať zapracovať? Ale tak to vám poviem, pán Arink, zapracovať. My v rozpočte máme schválenú sumu. A tú sumu, ktorú tam máme, tak na to vypisujeme súťaž. Tá súťaž podľa nového zákona o verejnom obstarávaní prebehne najvýhodnejšie, tí, ktorí splnia podmienky a je najvýhodnejší uchádzač, s tým sa zazmluvni. Podľa zákona nesmiete nič dodatkovať. Ja keď zistím, že mi to vysúťažil z tej sumy, ktoré sme tam mali cez 70 000, že to všetky ale opravy, všetky opravy ciest, ktoré boli, hej, že to vysúťažil, včetne aj tejto investície, tak ja už zo zákona a ušetrili sme treba, ja neviem, 2000 eur alebo 3000 eur sme ušetrili tým, že znížil tú cenu v tej súťaži. Hej. A chcel by som s ním tie obrubníky dorobiť, tak to zo zákona nemôžem. Takže pozdravujem tých ľudí, ktorí si myslia, že niekedy narába takto s verejnými peniazmi len tak ako šupsem a odflingnuté. Nech to skúsi niekto, nech pripraví zadanie, nech vysúťaží firmy, ktoré sa odvolávajú a handrkujú. A my sme sa dokonca súdili s jednou firmou a vyhrali sme súd aj s úradom pre verejné obstarávanie. Takže asi to nerobíme v tomto meste až tak zle, keď sme vyhrali súd aj s úradom pre verejné obstarávanie. A nie je to také jednoduché. Skutočne nie je to jednoduché. Ja keď z tých 70 000, ako som povedal, vysúťažíme celý ten objem zákazok za 65. No ja nemôžem tej firme súťažnej spraviť dodatok, aby mi dorobil obrubníky, ktoré tam nikdy neboli. Nemôžem to za zákon. No, nemohli ste. Nesmiete rozkladať zakázky, pretože sa obchádzali veľké zakázky tým, že sa to rozsekalo na 10 malých a potom ste to išli priamým zadaň. No tak to dali rovnakého charakteru, rovnakého druhu, musí verejný obstarávateľ pripraviť zadanie na celé verejné obstarávanie. To za prvé.
je to strašne náročné od opravy malinkých rigolíkov, pretože za tie peniaze, o ktorých hovorím, my sme tu robili množstvo oprav a ustriehnuť kdekoľvek, akýkoľvek obrubník, aj pri tom, keď my to robíme, aby sme to dali do zadania, lebo tá firma v Turanu povie, dobre, pán primátor, ale toto nebolo v zadaní. Nie je to skutočne jednoduché. Nie je to skutočne jednoduché. A hovorím, keď aj pri tej súťaži sa vysúťaží najnižšia cena a ušetrí sa 5 000, zákon neumožňuje, aby som ja dodatkom dopísal, zákon vylučuje akékoľvek dodatky zmluvy o dielo. Takže to nie je tak, ako na svojej zahrádke si niečo opravovať a potom jednoducho len povedať, že niečo je šlendriánsky spravené. Viete, niekedy trošku sa treba pozrieť na to aj z druhej strany, že tí ľudia, ktorí aj pripravujú tie zadania, nie sú úplní hlupáci, hej, že niekto to len tak ako pozrením povie, pretože skutočne dneska tých legislatívnych noriem je už nasekaných toľko vedľa seba, ktoré my musíme rešpektovať, pretože sa nakladá s verejnými zdrojmi a má sa nakladať efektívne a tak ďalej. Takže 19 400 a nie 60 000. Keby to bola zakázka za 60 000, tak tam ešte budú blikače, prechody a ešte aj vodiaci automat cez prechody pre nevidiacich. No, dobré, a nemohli ste to hneď na začiatku riešiť komplexne, ako celú tú zákrutu, ten chodník, áno, teda zvyším, či neboli peniaze, hej? Že... Tak ako, keď som vám hovoril, že v rozpočte je schválené, na tieto rekonštrukcie bolo schválených 70 000. Tak za tých 70 000 zo zákona, vy môžete robiť len tam obstarávanie, kde máte garantované objemy. To znamená, je tam aj nejaká kvantifikácia finančná a v takomto objeme vy idete robiť zadanie. To zadanie máte napočítané podľa ceníkov prác, ktoré sú oficiálne, na to sú programy CENCROSS. Podľa tohto ceníka to máte napočítané na 70 000. Súťažíte, vysúťažíte, lebo oni tie firmy dávajú nižšie ponuky, podliezajú sa, vysúťažíte to o 5 000, ale vám už tých 5 000 vôbec nepomôže s tým dodávať. Vôbec nie. Absolutne. Vy jednoducho už nemôžete s tým komunikovať. Mám tu ešte 5 000, ja ti to dopíšem, dorob mi tu tie obrubníky. Neexistuje. Ten zákon v tomto znení zakazuje akékoľvek dodatky, ktoré navyšujú cenu o dielo, alebo rozširujú rozsah práce. To je dodatočne, ale to, že či to nebolo vôbec ani naprojektované. A prečo neboli tie obrubníky, prípadne ten... No lebo ten ceník nás pustil do nacenenia tých všetkých úsekov, ktoré sme mali do takej sumy. Jednoducho, keď sme my nacenili... My sme v rozpočte mali 70 000. My aha, máme... Čiže viac ste nemali, hej? O to sa jedná, že viac ste nemali takto, a tým pádom nemali... Na úrade sa vedie, tu sa vedie harmonogram oprav. Tak, ako sú žiadané, ako sa, ja neviem, aj mimoriadne poruchy na cestách. Vedieme tzv. Harmonogram oprav a rekonštrukcií jednotlivých ciest a chodníkov. A podľa toho tieto nastupujú. Keď máme v rozpočte, keď zostavíme rozpočet, alokovanú sumu 70 000 na opravu ciest, tak my za 70 000 podľa poradovníka závažnosti týchto oprav jednoducho tam sa napočítajú tie objemy prác v takej sume, ako je alokovaná v rozpočte. Preto ja nemôžem robiť verejné obstarávanie na 100 000, keď v rozpočte mám 70 000 a potom čo poviem ako váhostav, že nemám peniaze, hej? No to som nerozumel, že prečo sa to hneď nezadalo aj komplexne. Tak, lebo takýto bol objem prác, lebo celkové sa robilo, tieto výspravky sa robili asi na 20 miestach v meste, hej. To znamená, že to nie sú len tie trasy, kde niekto prejde. A nie je to tak jednoduché. Skutočne, tam mám to už... Potom máte ďalší problém, že keď aj tie peniaze vám zostanú, tak s kým idete do toho zadania? Keď tento dodávateľ, pokiaľ neodozdá svoju prácu, povie jednoducho, ja tam nikoho nechcem. Lebo ja potrebujem mať to stavenisko pre svoje potreby, aby som to zrealizoval tak, ako mám v zadaní. Preto my tieto veci sme do zadania viacej nedostávali. Aj nedávali. Hej. To znamená, že toto nie je tak jednoduché, že keď sa len tak niekto pozrie, lebo to možno dá sa takto v záhradke a veľmi, veľmi jednoducho zhodnotiť, že toto je všetko zlé. Ja nehovorím, že všetko je ideálne, čo sa kde robí, ale... Za 60 000, to skutočne, to by bola pomaly diaľnica na tom kúsku. Dobre, a z inej strany, keď sa teraz na to pozrieme spätne, tak plánujete možno o rok, o dva to tam kvázi dokončiť, že teda dobre dáme tam tie obrubníky, lebo tie problémy, tie tri problémy, hej, toho pána, pravdepodobne aj ostatných tam zostávajú. No. Zaplavovanie toho chodníka, lebo kanál končí nikde.
Druhá vec je zase pravda, že v minulosti to zaplavovanie chodníka, o ktorom mohol hovoriť, tak to bolo zaplavovanie tej cesty, ktorá tam nebola rozšírená. Hej. To je zase druhá vec. No, že či to áno. Teda aspoň dodatočne dakedy? Samozrejme, pokiaľ tá situácia bude taká skutočne, že sa zaplavuje ten chodník, ja si myslím, že skôr je tam väčší problém, že tí, ktorí tam majú garáže, tak tadiaľ to jazdia krížom po tých chodníkoch širších, jazdia normálne autami, pretože to koľkokrát vidíte tie stopy po tých autách, kadiaľ kto tam jazdí, ako krížom, krážom, ale tak možno to je zase tiež na svedomí a tí ľudia, ktorí to robia, tak aby sa na tým zamysleli. Ale skôr sa vrátim k tomu, že toto nie sú skutočne až tak by som povedal, markantné problémy, ktoré my sme mali riešiť. Pretože keď sa vrátim k tomu, čo kritizoval predtým ten pán, tak tie garáže taktiež tam sú nespevné. My časom by sme mali sa dostávať k tomu, že by sme aj inde dávali tie asfaltové povrchy, kde doteraz vôbec neboli. Kde vôbec neboli. Hej. Toto je tiež ďalší problém, pretože takýchto spoločných garáží je niekoľko v našom meste, kde jednoducho spevnené štandardné asfaltové cesty nie sú. Tak budeme sa rozprávať o tom, že toto je absolútne nevyhovujúce a nebudeme si všímať skutočne tie nespevnené plochy. A dokonca my to máme ešte niekde aj na miestnych komunikáciách, ktoré vedú k rodinným domom. Sice sú to o samote, ale časom by sme sa mali aj tam dostať. A mimo iné, zase tento rok sa nám znovu objavilo toľko vysprávok a toľko opráv, že za narozpočtovaných 60 tisíc v rozpočte, neviem koľko toho spravíme, ale budeme sa snažiť čo najviac. Takže ja si povedal, že za tie peniaze, ktoré sa tam spravili, že či sa zlepšil ten stav, či už toho mostíka, bezpečno na tom mostíku, alebo sa zlepšil stav pre tých motorizovaných v tejto časti, kde jednoducho predtým tie autá sa nemali ako vyhnúť, viditeľnosť strašne zlá, jednoducho toto za rohom tej budovy, tak skôr si myslím, že treba sa pozrieť, že či sa niečo podarilo vyriešiť, alebo vážnejší problém sa podarilo vyriešiť, ako niekde sa tam vyskytol. Dobre, pokiaľ ja tam nechám ešte pozrieť tých ľudí, možno, že to bude treba nejakým jednoduchým spôsobom tie obrubníky tam upraviť. Ale tie firmy, oni jednoducho sa správajú tak, že to, čo máte v zadaní, tak jednoducho to zrealizujú, pretože oni povedia, toto sme nacenili, keď im poviete, no tak to správte. No tak správte mi dodatok, ale ja im poviem, ja ten dodatok podľa novely zákona nemôžem spraviť. Je to fakt, ako je to zložité. My kvôli administratíve na Slovensku strácame strašne veľa času, peňazí, sporov. To je jeden obrovský neduch, verejné obstarávanie, nekalé praktiky a neskutočná administratíva. Neskutočná, pretože ja by som to skutočne, ten pán ako to hovoril, ja by som to najradšej spravil tak, ako 5000 mi tu zostalo, počúvaj ma, dobre, v tom zadaní sme mali len takéto peniaze, ale ušetrili sme obstarávanie, sprav to, tu máš 500 eur, sprav tie obrubníky, sprav ešte, veľmi rád by som to spravil. Len v Turánu ten, ktorý by skončil druhý, tak by povedal, no dobre, ale vy ste sa dostali na tú cenu celkového diela za toľko a takú som mal ja ponuku a dám vás na súd alebo na úrad pre verejné obstarávanie. Takto sa zabávame na Slovensku. Nepozeráme sa na to, či skutočne tie problémy, ktoré sú a skutočné problémy, ktoré sú, či ich riešime, ale mnohokrát sa vybijame na hlúpostiach a utekajú nám veľké veci. Bohužiaľ.